Čaute, dnes si porovnáme CJCam SA4000 versus GoPro Hero 11 Black. Jedna stojí okolo 400 € a jedna len okolo 60. GoPro je 7 krát lepšie? Alebo CJCam postačí? Poďme to zistiť. Najprv sa pozrieme na dizajn GoPro. Je robustné, má dotykový displej a je vodotesné až do hĺbky 10 metrov bez púzdra. CJCam má tiež dva displeje, ale predný je len na zobrazenie času a batérie. Nie je na náhľad videa. Rozdiely. GoPro má lepší materiál, vodotesnosť až do 10 metrov bez púzdra a dotykový displej. CJCam plastovejšie telo, jednoduchší displej a vodotesnosť len s púzdrom. Kvalita videa. 4K, 30 fps, GoPro vyhráva, má lepšiu ostrosť. Slow motion. CJCam prehráva, lebo nemá 120 fps. Nočný režim. GoPro vidí viacej. CJCam nevidí skoro nič. GoPro. Lepšie farby, ostrosť, 120 fps slow-mo a lepšie v tme. CJCam. Rozmazané zábery, slabá stabilizácia. Zvuk a mikrofón. Zvuk je tiež dôležitý. Poďme urobiť test. Test zvuku, takto vyzerá ten zvuk na výsledok. GoPro, čistý, dobrý zvuk. CJCam, slabý mikrofón, tlmený zvuk. Výhody a nevýhody. Aké sú hlavné výhody a nevýhody? Poďme na to. GoPro Hero 11 Black. Perfektná stabilizácia, 4K 120 fps slow motion, výborný zvuk, vodotesné bez púzdra. Cena 400 € je dosť veľa. CJCam SA4000 Dual Screen. Lacné, 60 €. Má dva displeje. Základná stabilizácia postačí pre nenáročných. Slabšie video a zvuk. Musíš mať vodotesné púzdro. Záver. Ktorú si vybrať? Tak čo? Ktorá kamera je lepšia? Ak chceš mať dobrú kvalitu, určite GoPro. Ak chceš ľahšiu akčnú kameru, asi nenáročný, tak ti vystačí aj CJCam SA4000. Čo si myslíš ty? Napíš do komentárov, daj odber, like a uvidíme sa pri ďalšom videu.